Túto reláciu vám prináša overenievozidla.sk, overenie jazdených vozidel z celej EÚ. Túto reláciu vám prináša sego.sk, najväčší portál na inzerciu vozidiel. Čauko, vítam ťa pri ďalšom teste, v ktorom si otestujeme také celkom tradičné auto, ktoré vidíš na našich cestách. Je to Opel Astra s 1.5 dieslom pod kapotou a automatickou prevodovkou. Tak poďme sa pozrieť na toto auto vôbec, ako vyzerá, čo ponúka, ale hlavne ako jazdí. Tak poďme na to. Poďme sa tak v rýchlosti spolu pozrieť teda na dizajn, lebo minulý rok bol predstavený facelift na autosalone vo Frankfurte. Mierne sa tu zmenila predná maska, máme tu fullet svetlomety, ktoré sa nazývajú Lux. A ešte tu je nejaký nápis, ktorý ani neviem prečítať, takže niečo Lux. No a táto fialová farba vyzerá veľmi dobre, ale poďme sa ešte pozrieť do interiéru, sú tam nejaké zmeny, ale najviac budeme hovoriť o jazde, keďže ja v minulosti som robil pre jednu firmu, ktorú nebudem špecifikovať a predal som asi vyše 100 Astier, takže, alebo mi prešlo cez ruky vyše 100, tak porozprávame sa o tej jazde a aj o tomto kúsku, takže poďme na to. Ideme sa pozrieť do batožinového priestoru, ktorý na túto triedu podľa mňa je dostačujúci, nie je najväčší, Octavia má určite väčší, čo ma na Astrach ale baví, že ten batožinový priestor je v podstate s rovnou podlahou, aj tie boky má rovné, nie sú tam žiadne výrezy, že tú batožinu si tam viem naukladať nejako rozumne, logicky, aby mi to nelietalo. Ďalšia výhoda je, že je tu dosť veľa miesta na plnohodnotnú rezervu. Škoda, že v tomto kúsku Opel nám trošku tu nedal ešte nejaké dvojité dno alebo tak, čo je veľká škoda, pretože pod toto plato by som si vedel podľa mňa ešte naházať kadečo, nejaký kontraband, aby som mohol cez hranice previesť alebo niečo také. Ale tak poďme sa ešte spolu pozrieť na zadné sedadlá. Či je tu v porovnaní s Octaviou dosť miesta, keďže niekto by si chcel kúpiť Octaviu alebo toto, tak aby vedel. Je tu sedačka nastavená nie na mňa, ale teda pre moju priateľku, ktorá má 160 cm, ale chcela si tam vystrieť nohy, takže aby sa pohodlne usadila. Ja musím povedať, že postavím, mám tu dosť miesta, jeho síce na rozdávanie, ale mám tu ešte toľko to na nohy, o asi 20 cm na hlavu. Musím pochváliť, že sedačky vpredu sú také menšie a ja mám výborný rozhľad dopredu a ja keď sedím vzadu, ja to mám veľmi rád, keď vidím dopredu, čo robí šofér a kaďal ide, cítim sa tak bezpečne. No ale môžeme ísť ešte v podstate aj na jeden záber, aby som vás nezaťažoval, si sadnú na sedačku spolu jazdca. Tak také netradičné, čo vždycky, keď testujeme auto, tak sedíme na sedačke šoféra. Ja si sadnem ako spolujazdec teraz. Ako som hovoril, je to nastavené na moju priateľku. Sedí sa tu veľmi dobre, sedačky sú v podstate príjemné, je tu aj nadstavovanie na stehná. Akurát kolega Erik hovoril, ktorý s týmto auto prešiel cez 1000 km, že už po 100 km ho bol zadok a chrbát, takže podľa neho tieto sedačky vôbec nie sú pohodlné. Ja to neviem zase až tak povedať, keďže som 1000 km z Astrou nikdy neurobil. No ale poďme k palubnej doske. Tá vyzerá v podstate tak normálne, máme tu displej, ovládanie automatickej klimatizácie, páka prevodovky je trošku tak naklonená dopredu, tu je taký klavírny lak, ktorý už je dobre špinavý. Čo sa týka virtuál kokpitu, ktorý tu je, tak máme v podstate po bokoch analogové budíky, ktoré naľavo ukazujú otáčky, napravo teplotu motora a stav paliva v nádrži. A v strede je displej, ktorý zobrazuje či už rýchlosť, nejaké potrebné údaje navigácie, nejakú pesničku mi to prehráva, po prípade rádio. Na dnešnú dobu by som povedal, že nie je to až také moderné, zase na druhej strane je to dostačujúce, dobre čitateľné, že to by som až tak nekritizoval. Za ďalšie použité materiály sú tu fakt príjemné, žiadna katastrofa.
No už na dnešnú dobu a v porovnaní s konkurenciou, kde konkurencia už má novšie modely, ako je Astra, je to také, že dobre, je to použiteľné, je to v pohode, ale už to nie je také moderné. To už záleží od človeka, či mu to vadí alebo nevadí. Mne osobne je to jedno, lebo ja by som si asi Astru nekupoval, ale to je druhá vec, nechcem vás odrádzať, sto ľudí z toho chutí. Ale poďme teda k tým jazdným vlastnostiam, ktoré sú asi najzaujímavejšie na tomto aute, alebo určite na to čakáš, tak poďme na to. Dostávame sa k jazde z Opel Astra. Je tu 1.5 CDTi, čiže 1.5 diesel trojválec, automatická 7-stupňová prevodovka, pohon predných kolies, čiže klasika. Poďme sa teda porozprávať o tom, ako jazdí táto Astra. Je tu so mnou aj Erik, pretože ako keď sledujete Instagram, ste mohli vidieť, že ja som bol vo Švajčiarsku natáčať Alpentour Meet Nissan Qashqai, takže Erik bol s týmto autom na východe. A Erik, teda aké máš pocity z jazdy po diaľnici s touto Astrou alebo aj po meste a tak? Tak moje pocity, čo sa týka Astry, bol som na začiatku taký skeptický trošku, keď som si prevzal túto Astru, keďže diesel mi moc nešmakoval na ďaleké trasy, ale potom ma prekvapila veľmi milo spotrebou, 6,1 litra, ale po 100 km už som začal cítiť bolesť chrbta v sedačkách. Už som sa takto musel si hľadať proste polohu a proste už sa potom musel zastaviť, sa vyrovnať. Už sa to nedalo vydržať. A čo sa týka nejakých podvozkových filtrovania nerovnosti, stability pri nejakej tej diaľničnej rýchlosti, ja neviem, či jazdíš jak blázon, alebo teda jazdíš pred tak sebou. Tak dal som si tempomat na 130 predpisový a musím povedať, že išlo sa veľmi dobre do Žiliny, ale keď už som išiel späť z Banskej Bystrice do Bratislavy, tak už tá Astra jemne lietala v tých zákrutách tam, musím povedať. No tak nie je ale to fakt jemne. Nie je to auto na nejaké naháňanie. Presne tak, je to rodinný kombík. Keď sa chceš naháňať, tak si kúp Ferrari. Presne tak. Nebude ti žrať 6,1. No ja musím povedať, akože ja s Astrami už mám odjazdené čo to. Prešlo mi ich cez ruky fakt okolo asi 100. Možno, lebo mojej bývalej práci normálnej sme ich popredávali a po aukciách kade tade ich prešlo dosť a motorizácii. Ja musím povedať, že zo všetkých tých Aster, čo som jazdil, je táto 1.5 asi najhorší motor, čo som v Astre mal, a to hlavne kvôli jeho vibráciám a celkovo takej tej zo začiatku tupej odozve a potom akože ťahá to, ale hučí to a je to tu jak v traktore. Proste tento motor je najhorší, čo som mal v Astre. Keď to spomínam, proste keď dáte podlahu plný, tak musíte aspoň 2 sekundy čakať, až máte plný výkon. A to je pri predbiehaní akože za ďalšie ten motor tu reve. Presne, reve trojvalcovo, dieslovo, má to špecifický zvuk. Nebudem hovoriť, či je zlý alebo dobrý, to už každý musí posúdiť sám, ale ja ho tu strašne počuť a pripomína mi to chovaním Jaguar XE, ktorý vibruje jak traktor. A celkovo mne sa ten prejav tohto motora nepáči, skore mi viac prišiel vhod 1.6 100 kW, ktorý je určite lepší ako toto. Aj tak najradšej by som v Astre išiel do benzínu ako do dieslu, ale to už 100 ľudí z toho chutí. Odporúčam, keď budete mať záujem a budete chcieť kupovať 1.5 CDTi, prejazdiť si to u predajcu a ísť si to vyskúšať a potom zhodnotiť, či toto auto kúpiť. Nehovorím, že ten motor je zlý, ale mne osobne sa ten prejav tohto motora nepáči a aj tie zvuky a celkovo na dnešnú dobu je to katastrofa. Ospravedlňujem sa, keď to budete pozerať v Opli, ale proste je to moja novinárska povinnosť informovať takto ľudí, ale celkovo ináč, keď si zoberieme Astru, to auto na to bežné jazdenie, normálne z bodu A do bodu B, je príjemné, akože aj ten podvozok hladí nerovnosti, v podstate priemerne, to odlučnenie tých tlmičov už nie je až také najtichšie, zase na druhej strane nie je to taká katastrofa a myslím si, že pre bežného človeka je to normálka a ideál, takže za tie peniaze je to v pohode. Čo sa týka asistenčných systémov, je to automatické parkovanie,
kde to auto zaparkuje samé, skúšal si to? Áno, skúšal, funguje to dobre, len občas sa stane, že pôjde na obrubník to auto, občas. Porovnáš to Clio. Clio, čo sa týka rýchlosti parkovania, toto alebo Clio je čo lepšie? Toto parkuje rýchlejšie a presnejšie ako Clio. A na druhej strane Clio je novší model, takže... Dobre. Bol som milo prekvapený. Čo sa týka nejakého lane assistu, alebo teda držania v jazdných pruhoch, to asi voči tomu už na dnešnú dobu... To je klasika, ako na všetkých autách to už funguje. To je to isté, u každého auta. Takže tam by som asi, neviem, nebol voči tomu kritický. Ale čo musím vyzvihnúť, je fakt to, že čo sa týka infotainmentu, je naozaj veľmi rýchly, keď si chcete navštevovať počas jazdy, povedzme, rádio, hudbu, alebo aj navigáciu, že to je naozaj rýchle. Len je to trošku zložitejšie nastavovanie. Ale to je asi otázka zvyku. To áno, no, sme na konci testu teda, spotrebu si počul, pri tej teda ďalničnej rešte. 6,1 až 7,5. V meste tých 5,9 sa dá 5,8. No na to, že to je automat, takže si myslím, že je to super. Fakt, Astra je určená na bežné jazdenie pre rodiny, normálne jazdiacich ľudí. Povedzme s týmto motorom ešte ako firemné flítové auto. Tak, tak. Aj keď pre toho zamestnanca to bude podľa mňa utrpenie. Takže asi tak. No 100 ľudí z toho chutí, ale fakt tento motor za mňa nie. To akože, ak by kolega Roman povedal, za mňa nie. O týždeň máme hatchback, 1.4 benzín. Presne tak. S manuálom, ide s tým Erik do Švajčiarska. Budú sa z Romanom vrácať späť zo Švajčiarska, takže tam natočia test priamo zo Švajčiarska, tie jazdné dojmy s benzínom. Tam teda poviem Erikovi, aby do testov budú to točiť oni, spravíš nejaké porovnanie s týmto autom, teda že čo je asi, alebo výhody, nevýhody teda pružnosti motoru a tak. Čiže sleduj nás, uvidíš porovnanie s benzínom, aj keď to bude hatchback, ale tak teda jazda oproti kombi má byť približne rovnaká. No a pokiaľ máš nejaké dotazy, otázky, tak píš nám maily, píš nám poštové holuby, alebo poslaj poštové holuby, list nám môžeš poslať, ešte nám neprišiel list, nikdy. Alebo nám zavolajte, telefónne číslo na stránke spiatočka.sk, keď ťa nebudem zdvíjať, tak spím, lebo ja spávam, nie pravidelne, že v noci, ale ja spávam niekedy cez deň, niekedy v noci a mám to 3 hodiny, 2 hodiny, hodinu. Takže ja to mám obrátené. A teda vidíme sa pri ďalšom teste, určite nás pozeraj, uvidíš ďalší Opel a čau. Čaute.